A tak jednoducho som žil s tým svojim neprijatím. Do tých 15 rokov svojho života som sa zajakával a cítil som, že nikto ma nechce ani počúvať, lebo ešte aj tá moja reč je taká kúsavá, taká sekaná, taká nepríjemná, zajakávajúca. Cítil som to odmietnutie. A chodil som roky do zhromaždenia, chodil som roky pod zvuk Božieho slova. A v ten večer, pamätám si, mi povedal môj kamarát, poď si vypočuť Božie slovo. A ja som sa pozrel na neho, a tak nejdeme za dievčatami, ale do zhromaždenia. Lebo tento môj kamarát ma ťahal do sveta a tam pôjdeme na tú ulicu a tam sú pekné dievčatá. Tam sme vypiskovali, aj neviem čo sme proste. A viete, ako takíto chlapci to robievali. A teraz on ma naraz volá do zhromaždenia. Hovorím, čo sa mu piesok pošmykol v hlave, alebo čo sa mu stalo. Tak som si myslel, ako viete, ako slang, ako chlapci. A hovorím, no dobre, tak idem. A ja som nevedel, že ma tam čaká Ježíš. A ja som prišiel do zhromaždenia. A ten kazateľ kázal Božie slovo. A ja som tam sedel. A moje srdce bolo otvorené do Korán. A on ako keby všetko o mne vedel. A Božie slovo išlo z jeho úst, z jeho vnútra, ako tie vody života. A ja som pil a pil a pil, lebo som vedel, že so mnou hovorí Boh. A nakoniec, keď bola výzva, ten kazateľ hovorí, kto túžiš nasledovať Pána Ježiša, kto túžiš jeho dotknutie, prežiť jeho oslobodenie, jeho uzdravenie, budeš mať možnosť. A viete, prichádzali ľudia, priznávali sa, ale ja som nemal silu. Ja som bol tak poviazaný, na mne viete, ako sa dá človeka poviazať, tak som bol poviazaný. Toľkými pochybnosťami, toľkými všelijakými vecami som bol poviazaný ten môj život. Bol som veľmi zlý chlapec. A viete, tá moja zlosť, to ja som vedel, hovorím, teraz Boží duch sa ma dotýka, teraz ma Boží duch volá a ja teraz, keď mu poviem svoje áno, no čo bude zajtra? Zajtra zase bude, zase kto vie, kde budem. Ale Duch Svätý ma len volal a ťahol. Viete, ja som bol taký chlapec, že moja mamička ma musela často, viete, vylátať. A prišiel som domov, sucho bolo, moja matka sa modlila aj s tetou, volali k Bohu, aby Pán Boh poslal dážde, ja som prišiel po uši zablatovený domov. A v suchu, najväčšom suchu. A oni zalomili rukami a hovorili, syn môj, nikde nie je to blata, celej dedine, nikde na okolí. Ako si sa mohol takto zablatiť? Ako si mohol takto sa zašpiniť? Hovorím, čo by nie, mamička, len hľadať treba. Ja som vždycky to blato našiel. Alebo to blato našlo mňa. Proste, a potom zase bol ten výpras. Ja som bol takto. Ale teraz, keď hovorilo to Božie slovo, naraz som cítil ten zápas, vnímal som ten boj vo svojom srdci a vnímal som to, keď zajtra zase to blato bude vnadiť, keď znovu ma to bude ťahať, čo ja urobím, či ja obstojím. Vnímal som, že Pán Boh hovoril do toho najintimnejšieho kútika mojho srdca. O tých veciach Boh so mnou hovoril do srdca, o čom som s nikým nesmel hovoriť. O tých najvnútornejších, najskrytejších. Pozrite sa, Pán Ježiš Kristus osloví túto ženu. A hovorí jej, daj sa mi napiť. A táto žena sa pustí s Pánom Ježišom do rozhovoru. A Pán Ježiš jej rozpráva o vode, o inej vode. A to je voda života, o tej vode, ktorá naplní jej vnútro. A ona hovorí, o Pane, ja by som chcela takú vodu, aby som už nechodila sen, aby som nežíznila. A Pán Ježiš Kristus, keď ona zatúži, keď vyjadrí to svoje, viete, keď ona vyjadrí tú svoju túžbu, okamžite začne hovoriť o jej intími, o jej najcitlivejších veciach jej života.
Vieš, ak ty zatúžiš, všimni si, aj dnes Duch Svätý hovorí k tvojemu srdcu. A teraz, keď ty v srdci prežívaš, že Duch Svätý sa ťa dotýka, cítiš, že ty budeš musieť tie najintímnejšie veci svojho života zriadiť s Bohom. To Duch Svätý pôsobí. To je reč Pána Ježiša. Pozrite sa, on, keď jej ponúkol tú vodu života a ty vnímaš, že tu sa ponúka tá voda života, Pán Ježiš sa hneď dotýka tých intimných vecí života. On vie všetko o tebe. Všetko vie o tebe. On ťa lepšie pozná ako ty sám seba. Spomínam si, ako pri jednej príležitosti, viete, bolo to ešte za komunizmu, prišla tajná bezpečnosť, prišla za mnou, ukázali si ten oznak, no a viete, hneď sa mi tá kolienka začali tlsť jedno o druhé, nemal som s nimi ešte vtedy žiadnu skúsenosť. A tak som sa snažil, hovorím, viete čo, no rád by som vám niečo za to o sebe povedal. A on, ten príslušník štátnej bezpečnosti, mi hovorí, že pán Barkoci, čo vy mi o sebe poviete, ja vás lepšie poznám, ako vy sám seba. Hovorím, no tak keď vy ma lepšie poznáte, ako ja sám seba, no tak vy musíte vedieť, potom už sa mi prestali chvieť kolena, hovorím, keď ma tak pozná, tak čo sa mám čo chvieť? tak nemám čo skrývať, tak všetko vie. Ja som tomu uveril, však láska všetkému verí. Tak je, ja som mu uveril, že on ma lepšie pozná ako ja sám seba, tak nemám čo skrývať. Tak vy viete, odkiaľ ten Boží pokoj prichádza do mojho srdca. Vy viete potom, že ja každý deň na svojich kolenách so svojím pánom, tam mám obecenstvo a tam získavam to Božie požehnanie a ten Boží pokoj do svojho života. Vy to musíte všetko vedieť, ale ešte predsa niečo neviete. Ja sa modlím aj za takých ľudí, ako ste vy. Lebo viem, že aj oni potrebujú spasenie. Viem, že aj ich Pán Ježiš miluje, aj vás miluje. A tento človek naraz zaliali ho slzy. Nevedel sa premôcť. A tiekli mu slzy. A málo chýbalo, že by sme sa tam boli objali. A naraz mi otvoril svoje srdce a povedal mi všetko to svoje prežívanie, čo on prežíva. Viete, Pán Boh pozná každého jedného z nás. On lepšie ťa pozná, ako ty sám seba. On vie, že mnohokrát ani ty sám sebe nedôveruješ. Že aj ty sama jednoducho nevieš garantovať za seba. Možno, že to ešte si aj povedal, alebo povedala, nezaručím za seba, neviem, ako to dopadne. Ja keď sa s ňou stretnem, neviem, či jej neskočím do vlasov, alebo neviem, či nebudú lietať za ucha, alebo ja neviem čo, ja negarantujem sám za seba. Ako keby si nepoznal sám seba, ale Boh vie. On ťa pozná, skrz nás, skrz ťa pozná. A on poznal aj túto ženu. On hovorí s ňou, ale tak nie. On nejde tak na silu, neotvára tento jej problém, ale hovorí, zavolaj svojho muža. Vidíte, ako taktne Pán Ježiš Kristus sa dotýka intímia človeka. On mohol povedať, proste táto žena, táto má už čo za sebou, to je drsná, s ňou treba tvrdo, drsno, však? Nie, on krásne vstupuje do tej jej intimity a veľmi galantne, veľmi taktne dotýka sa jej najintimnejších vecí života. A hovorí, nemám muža. A Pán Ježiš hovorí, áno, dobre si povedala, že nemáš muža, lebo aj ten, ktorého teraz máš, to nie je tvoj muž. Dobre si povedala, že nemáš muža. Páne, ja vidím, že ty si prorok. Ja vidím, že ty vidíš do môjho života. Viete, vtedy sa začali otvárať jej oči. Vtedy začala chápať, že tento rozhovor, ktorý sa tu deje, že to nie je len taký rozhovor, obyčajný rozhovor na ulici, alebo nejaká obyčajná prednáška, ale že toto je rozhovor, kde Boh vidí do mojho najskrytejšieho kútika mojho srdca. A potom, keď ona poznala, že toto je prorok Boží, poznala, že toto je Mesiáš, tak začala otvárať otázku modlitby. Vieš, ty keď začínaš poznávať Boha,
tebe musí sa stať modlitba veľmi, veľmi zaujímavý objekt pre tvoj život.